v rifliach a flanelovej košeli? Neviete si to predstaviť? Vo východoslovenskej obci Lastomír je to tradícia. Už niekoľko rokov sa tam schádzajú kovboji z rôznych kútov Slovenska, aby sa zabavili na jedinečnom countrybále. Namiesto otváracieho gongu výstrely z koltov. Pre mnohých chlapov návrat do chlapčenských čias. Snažím sa nejak vyzerať tak, ako keď ako chlapec som sa tešil na kovbojky. Naša generácia vlastne vyrastala na majovkách. Countrybal si obľúbili aj ľudia, ktorí sa necítia pohodlne v spoločenských robách či smokingoch. Tu by ste takto ustrojených ľudí veru hľadali márne, aj keď aj také sa už vraj stalo. Behom hodiny už boli naspäť a boli príslušne oblečení k nám. Tuto je super, že sa netreba nejak špeciálne strojiť, čo má človek doma. Uvoľnenejšie a v tom, čo sa dobre cítime, dobre sa v tom tancuje. Niektorí pištolníci dotiahli svoje kostýmy do absolútnej dokonalosti. Určite si ich nekupovali v lacnom obchode na poslednú chvíľu. Som chcel mať svoje iniciály na púzre, som našiel jedného pána, ktorý sa venuje takýmto koženým veciam a ten mi to urobil na mieru. Countrybal v malej dedine pri Michalovciach vraj nerobia náhodou. V obci Lastomír sa totiž medzi tunajšími obyvateľmi hovorí aj LA. Je zopár významných miest na svete, ktoré majú predponu začínajúc na písmena LA. Je to Las Vegas, Las Palmas a samozrejme Lastomír. Z východoslovenského LA Vladimír Bučko, televízia Markíza.